Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. No a dnes sa pozrieme na veľmi zaujímavý to slip joint od americkej spoločnosti Zero Tolerance s číslom 0230. Tento nožik sa nachádza v mojej zbierke už teda pár mesiacov. Chystal som sa toto video spraviť hneď, ako som si ho zadovážil, lebo na tento nôž som naozaj že dosť dlho vyčkával, kedy vyjde. Nakoľko registroval som jeho fotky už na Instagrame, na Facebooku a veľmi som sa naň tešil, nakoľko nože od spoločnosti Zero Tolerance mám veľmi rád a čo sa týka dizajnu Jens Ansoa, ktorý teda dizajnoval aj tento nožík, tak jeho produkty ma naozaj po dizajnovej stránke veľmi oslovujú. Čo sa týka balenia, tak nožík príde v takejto klasickej škatulke, čo je u Zero Tolerance zvykom, takže úplne klasika ako vždy. Tu máme nejaké údaje teda k nožiku, model 0230, carbon fiber a nejaké ešte údaje, čo sa týka ocele. Takže škatulku si môžeme dať bokom. V škatulke sa inak okrem nožíka ešte nachádza takýto používateľský manuál, taký univerzálny, ako teda to už je tiež zetečka zvykom. No ale poďme k samotnému nožiku. Je to teda prvý slip joint, s ktorým firma Zero Tolerance prišla na trh. Ako všetci, ktorí sledujú produkciu Zero Tolerance, tak vedia, že táto spoločnosť robí úplne iný typ nožov. Tak za to som bol aj veľmi prekvapený, že sa rozhodli prísť na trh zrovna so slip jointom, no ale myslím si, že tá spolupráca je viac než vydarená. Ako som už spomenul, tak za nožom stojí známy dánsky dizajner Jens Anso. Nož má úplne minimalistický dizajn, je typu slip joint s dvojitým a retačným systémom, takzvaný double detent, teda má dve ocelové a retačné guličky, jednu na každej strane čepele a tieto držia čepel bezpečne zaistenú. Tak to už vyzerá teda v otvorenom stave. Čepel je dĺžky 6,6 cm a je vyrobená z exkluzívnej nerezovej ocele CPM 20CV, ktorá dosahuje vysokú tvrdosť a odolnosť proti korózii, ale aj húževnatosť a odolnosť voči opotrebeniu. Čepel má tvar ship's foot s plochým výbrusom a povrchovú úpravu stone wash. Rukoveď je teda, ako som už spomenul, vyrobená z uhlíkového vlákna, vďaka čomu je nôž mimoriadne ľahký, váži iba 51 gramov, takže naozaj vo vrecku absolútne neucítite. 230 má fosfor bronzové podložky, nôž je bez klipu a vybavený je len dierou na prevlečenie paracordu, teda lanyard holom. Ja som si tam aj paracord dal, zvyknem si ho dávať takmer na všetky nožíky, ktoré sú vybavené týmto otvorom a hodil som si tam takúto malú titánovú gorálku. Lanyard hole je tu integrovaný v takomto modro-anodizovanom backspaceri. Veľmi zaujímavé spracovaný naozaj ten minimalistický dizajn a skvelé použité materiály z neho robia taký unikátny, povedal by som, exkluzívny kúsok. Ten karbon je naozaj krásny. Zvláštne, že to hovorím teda ja, ktorý karbon nemusím, ale neviem, no proste nenašiel som si aj nejaký vzťah k tomuto materiálu, ale viem, že má veľa priaznivcov, ktorí práve tento materiál uprednostňujú na čenkách noža. Čo sa týka nápisov na čepeli, tak vidíme tam 0230, teda model Anso Design, vyrobené v USA a ocel CPM 20CV. Toto je sériové číslo tohoto môjho kúsku, takže 2094. Ako som už spomínal, nôž je teda typu slip joint, takže bez poisky. Otvára sa takto dvojpolohovo. Čo je na ňom skvelé, tak je práve to, že u slip jointom býva zvykom, že sú otvárateľné takto dvoma rukami. Môžete vidieť aj takýto nechetník, teda môžeme si pomôcť aj nechtom, ale je to úplne zbytočné, lebo nôž sa otvára úplne skvelé. Ale pri tomto modeli je vynikajúce aj to, že pri troche cviku sa dá veľmi ľahko otvoriť aj jednou rukou.
Môžeme si ešte spomenúť nejaké základné parametre, a teda celková dĺžka tohto noža je 15,7 cm, dĺžka čepele je 6,6 cm, dĺžka rukovete je 9,4 cm, čo sa týka hrúbky čepele, tak tá má 3,1 mm. Tu je ešte inak pekný nápis Zero Tolerance, to som zabudol spomenúť, dobre, že som to teraz takto zbadal cez kameru. Hmotnosť noža teda spomínaných 51 gramov a tvrdosť čepele 61 HRC. No a tvar čepele Ship's Foot som už taktiež spomínal. Mám veľmi rád tieto gentlemanské nožiky, vlastním pár slip jointov a rád ich nosím. Pre ilustráciu a nejaké porovnanie mám tu po ruke môj obľúbený Benchmade Proper. To je pozrieš, že slip jointy, ktorý sa nachádza u mňa veľmi často. Mám ho dokonca dvakrát, pretože tento nož mám naozaj veľmi rád. Takisto tu mám aj tento Lion Steelik Roundhead pre nejaké veľkostné porovnanie. Asi takto. Takisto môžeme si ešte k nožiku priložiť to Victorinox Pioneer, Victorinox Cadet a Victorinox Tinker, takéto úprave od pána Midlinku. Takže veľkostne je 230 asi takto. Taktiež tu mám po ruke tento Kershaw Leak, to je naozaj malý nožiček. Takže asi takto. Môžeme si tieto nožičeky dať bokom. No a na veľkostné porovnanie môžeme použiť taktiež Spyderco Paramilitary 2, čo je teda veľmi známy nožík, obľúbený, takže na nejaké veľkostné porovnanie asi takto. Naozaj tá 230 je útla, taký skutočne gentlemanský nožíček. No a ešte tu mám po ruke nejaké modely ďalšie od Zero Tolerance, známa 350, mám tu aj model 620 a 630, tento taktiež s šrenkami od Midlinku, tento s mikartovými. No a práve preto som sa dneska dokopal už konečne k tomu, aby som toto video spravil, pretože tento môj kúsok pôjde na tuning Midlinkovi. No a dáme naň takéto mikartové črienky, takže vtedy už bude úplne podľa mojej chuti ten nôž. No a čo povedať 230 ešte na záver. Je to naozaj skvelý, malý, gentlemanský nožiček z vynikajúcich materiálov. Medzičasom už vyšiel aj novší model, a to ZT0235. Tam je čepel Spearpoint a taktiež disponuje klipom na uchytenie vo vrecku nohavíc. Ale za mňa je krajší tento môj, je to môj subjektívny pocit, niekomu sa bude páčiť 235, niekomu 230, tak ja som zrovna fanúšik 230. To, že tento môj kúsok nedisponuje teda klipom na uchytenie vo vrecku nohavíc, mňa osobne vôbec nevadí, tak či tak nož nosím prevažne takto, napríklad v púzdierku od americkej spoločnosti Hedge & Timber, kde mám taktiež baterku a pero. Tých púzdierok mám niekoľko, mám aj takéto ľahké, minimalistické, alebo takéto čiste len na nožík, alebo takéto púzdierko, ktoré som dostal do daru s uchytením na opasok. Čiže ja nosím 230 týmto spôsobom, takže naozaj mi tu nejako na nej absencia klipu na uchytenie do vrecka nohavíc nechýba. No a to už je dnešnému videu asi všetko, natočím potom asi ďalšie videjko, keď príde nožik z kúpeľov a môžeme sa teda pozrieť, že či mu kúpele u pána Midlinku pomohli. Ďakujem vám pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte!